Jozef Cigier Hronský, tekvice na Kremnickom trhu. Čože dnešné trhy a jablky, čože tam nájdeš? Trochu zeleniny, vajce, maslo, nejakú kačičku, zo pár medovníkov, varešku a dosť. Všetko dokopy to mnoho nestojí. Hej, kedysi trhy stáli za reč. Ba i ľudia boli múdrejší, lebo za kadejaké ledačiny nedávali groš len tak ľahko. Raz priviezli na Kremnický trh tekvice. Nebolo to síce nejaká novota, ani nejaká vzácnosť, ale istý Blaufušan videl tekvice iba prvý raz v živote a ich obdivoval. Obchodil, obzeral, raz si omatal, ale si netrúfal sa spýtať, čo by to mohlo byť. No a tým menej vyzvedel, za aký groš by mu takú podivnú vec predal. Veru sa myslel, že by to bola hrôza peňazí. Uvidel Blaufušana predávač tekvíc. To bol figler vybíjaný. Spočiatku si myslel, že Blaufušan chce kúpiť len tak, za 5 prstov. Ale potom povedal, že takýto bude človek, čo ešte nikdy nevidel. Usmiel sa vtedy pod chvíľu. Nechal Blaufušana ešte kúsok obchodiť a potom ho oslovil. Bráček, čo si prišiel nakupovať? Čo mi treba, odpovedal Blaufušan. A žriebecie vajcia nepotrebuješ? Čaj, a variaj, takých je to na svete. Veď ich tu vidíš, ukázal predávač na tekvice. Čaj, a vari, sú to žriebecie vajcia. Veru sú, braček zlatý. Vezmeš, doma za pec položíš, teplým kožuchom prikryješ a o 7 týždňov vyliadne sa ti krásny žrebec. Ejha, aká čudná vec, krútil hlavou Blaufušan. Kúp si jedno, neoľutuješ. Kdeže by som nebral toľký groš na žrebca? Figuliarský predavač povedal mu však takú nízku cenu, až Blaufušan oči vyvaľoval od divu. A vari, žriebecie vajcia, ozaj tak lacno predávate? Jaj, to len tebe dávam tak lacno. Blaufušan veraj nechcel zameškať dobrú príležitosť. A keď mu predavač dovolil, aby si sám vybral najväčšie vajce žriebecie, schytil groše, zaplatil, schytil tekvicu pod pazuchu a tak sa ponáhľal domov, ako by ho boli naháňali. Ani koláč si nekúpil, iba domov utekal. Ani nohy ho neniesli, iba veľká radosť, že bude mať žriebe. Od Kremnice na Blaufuš strmo uteká cesta do hora. Cudzí človek by sa po 20 krokoch ulichčal. No náš Blaufušan za chvíľu bol v polovici príkrého úbočia. A tu prihodilo sa mu nešťastie. Tekvica sa mu vyklzla spod pazuchy a začala sa kotúľať dole vrchom. Pokým sa zobzeral, už bola na hodnom kuse. Rozbehol sa za ňou, skoro sa sám dolámal. A keď by ju už bol dohonil, tu vidí, že trafila na kameň, rozpukla sa. Ešte posledný krát sa nadhodila a rovno do kríka skočila. Práve pod kríkom spal zajac. Tekvica ho vyplašila, vyskočil i letel svetom ako strela. Toto všetko strhlo sa tak zneradnéky a chytro, že nešťastný Blaufušan nemohol si všetko ani premyslieť, ani vidieť, čo sa robí. A keď sa pri kríku horko ťažko zastavil a videl spod kríku dačo vybehnúť,
sa škrabal za uchom. Horšie bolo, že sa so svojím ždrievecím vajcom iným pochválil, lebo rozniesol sa posmešný chýr. A vraj, ešte i dnes zlomyselní ľudia obchodia tekvice na chemickom trhu. A vraj sa im ždrebce na Sicílii